Vysvetlím vám, prečo volám EU, Európsku úniu, Nemeckou úniou. Robert Fico bol v nedeľu na Dukle a to, čo som si vypočul, mi strašne nahral. Takže chvíľku ho pustím a potom vám vysvetlím, prečo volám tú úniu Nemeckou úniou. Zvieratá. Čo to boli za odľudí? Himmler povedal, že vojna to je súboj rás a ideológií. Tu je fantastický, krásny nemecký národ, ktorý si žije nádherný život, ktorý je pokrytý skvelou kultúrou. Aká je alternatíva k tomuto národu? Nejaká masa nevzdelaných ľudí, ktorí sa ani pomenovať nedajú. Dokonca sa ani ich priezviska nedajú vysloviť. A ich fyzická podstata spočíva akorát tak v tom, že môžete zobrať zbraň a nemilosrdne týchto ľudí pozabíjať. No. Toto je... Takže Slovania. Robil som raz v jednej nemeckej firme v Žiline, nepoviem meno, ale na Priemyselnej ulici. A tam s jedným manažérom sme sa bavili, sa nás pýtal, a vy budete v práci? A ja mu hovorím, a vy nebudete? A však my máme sviatok a vy nemáte v máji sviatok, 8. 9. maja. A on mi odpovedal, my sme nič neprehrali, ale ja som sa ho na vojnu nepýtal. On vie veľmi dobre, prečo to povedal, pretože pre nich neskončila druhá svetová vojna. A to viem, že vo vedení firiem, nie všetkých, ale tých, čo som stretol, tam naozaj ako sú kreteni. Motív. A pustím ďalej. Veľmi zaujímavú pasáž, čo to ešte potvrdzuje. Páni, milí priatelia Himmlera, koncepcia boja rás a ideológií bola koncepcia tzv. Dehumanizácie. Nepoužívam toto slovo náhodne. Ja ho používam preto, Presne tak. lebo sa nedávno objavilo v jednom z hlavných mienkotvorných slovenských médií, keď voľne médium hovorí, ak stretnete podporovateľa tejto vládnej koalície, slovenskej sociálnej demokracie, tak ho teda dehumanizujte. My sa všetci už museli definitívne zblázniť. Ja nie som síce volič Smeru, ale keď toto niekto povie, tak to je presne to isté ako pred 80 rokmi. A tu nemám zľutovania. Nemám. Pred takým človekom, čo povie o dehumanizácii, to teda nie. Môj dedo bol v SNP, no ale ak toto povie nejaký Slovák, tak sorry, toto už je totálne cez čiaru a už príliš, tu už potom neplatia žiadne zákony. Chlape.